Bojím sa, aby neprišiel o ruku. Chlapík spadol zo strechy, aký to má súvisť jeho prstami. Pomoc! Už má tmavý malíček. Veď preto ho operujú. Nie, hovorím o druhej ruke. Stavím sa, že Julio by už rád vedel, čo mu je. Asi zomie. Doktor House. Dnes o 20:10 na Wow.